Čo robíš, Jožo? Jak? Ako urobiť ťahák. Aby človek úspešne doštudoval? Áno, aby dostal minimálne taký titul, ako som ja. Je tam, fakt. Keby si nemal školské ťaháky, tak by si nebol BC? Ani náhodou. Ďaleka. Ani zblízka. Jasne. A vlastne, kde začala, ako by som to povedal? Som rozprávať celé hodiny, tak neviem, či to môžem zhrnúť krátke. Nie, ja mám myslím to, že kedy si objavil ten spôsob jožovského ťaháku? Jožovský ťahák sa vyvíjal. Vyvíjal? No, vyvíjal sa. Ono to nebolo také jednoduché, to bolo proste... Na strednej škole sa to začalo, vieš? To bolo o tom, že proste som sa tam neučil vôbec. Vôbec. Bol si normálny študent. Normálny študent, ne? Však sa neučíš, ne? Však sa nedá. No a potom vlastne začali sme si tlačiť ťaháky na tlačiarni, vieš, také čím menšie. Ale bolo to také blbé, že proste vyťahnuť to a to a... Že také klasické, že schováš tak do ruky, alebo tak. Proste začali sa lepiť na pera, ale to bola nevýhoda, že si mal hrubé pero, hej. A si to... No jasne, ten druhý zmysel to akože neberieme. To iba preto, že je 2 hodín ráno. No a proste... Takto to začalo lepiť na pero, hej, ale zistilo sa časom, že proste tam toho veľa nedáš, vieš. Tým pádom to musel postúpiť na takú pracnejšiu robotu a vyrobiť si ho sám. Hej. Proste postupným... Ale taký postup, hej, ja som na to tak, že časom na to prichádzal, že jak to budem asi robiť, alebo... Proste, no neviem, potom si dám prezentáciu, uvidíš, jak to... Ale proste taký proces, hej, že to sa zlepšovalo. Hej, sa to časom zlepšovalo a teraz to došlo do konečného výsledku a je to... Už vlastne jak sériová výroba, hej? No jasne. Bez chyby, proste. Tam už nemôžeš čo vylepšovať. Nedá nič vylepšiť, hej. To je fasa. No a s týmto svojou prezentáciou vlastne chceš už to ako tak aj ostatným ľuďom, hej, dať vedieť, že... Jasne, aby vedeli už proste tú konečnú verziu, hej. Že aj takýto fasa ťaháky existujú, nielen také, že na papieriku, hej. Na papieriku to je... Proste v mojej triede to nikto nerobí, hej, lebo to nevedia robiť. Možno, že by to aj chceli robiť, ale... Takže tak, no. Dobre. OK. Díky za rozhovor. Zač. Servus.